Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Tento návrh, ktorý predkladáme, je istotne veľmi dôležitý. No zároveň si myslíme, že ešte dôležitejšie ako tento náš návrh je aj požiadavka, aby pán minister Kaliňák odstúpil zo svojho postu a aby pán premiér už sa konečne vysťahoval z bytu človeka, ktorý je podozrivý z daňových podvodov a nelegitimizoval takéto praktiky, pretože sme krajina slušných občanov. A teraz k tomu návrhu. Boli sme svedkom za posledné dve volebné obdobia, ako vládna koalícia znemožnila uskutočnenie poslaneckého prieskumu vo viacerých prípadoch. Napríklad znemožnila vykonať poslanecký prieskum na ministerstve školstva, alebo tento rok vo februári poslanecký prieskum vo fakultných nemocniciach v Prešove, v Trnave a v Žiline. Takisto poslanecký prieskum napríklad u Daniarov. Čiže ten inštitút poslaneckého prieskumu je minimálne pre opozíciu nefunkčný. A ak to vládne taká politická kultúra, že ani za svet nemôžeme umožniť opozičným poslancom vykonať poslanecké prieskumy, ktoré sú vo výboroch blokované, tak tento inštitút treba sfunkčniť. No a tento návrh umožňuje, aby poslanec mohol urobiť, vykonať aj individuálny poslanecký prieskum a nepotreboval na to poverenie Národnej rady alebo súhlas vo výbore, kde samozrejme vo všetkých výborov majú koaliční poslanci väčšinu. Viem si predstaviť, že tento návrh by sme nepotrebovali, ak by koalícia rešpektovala právo opozície na kontrolu. Zdá sa však, že ho potrebujeme, aby sme si tento mandát ako opozícia mohli vykonávať dôsledne, aj čo sa týka poslaneckých prieskumov. Preto si myslím, že to je veľmi dôležité a myslím si, že to je návrh, ktorý by mohol aj pre koaličných partnerov byť priateľný, pretože teraz ste v koalícii vy za 4 roky, ale možno aj za 2. Možno budete sedieť v opozičných hlaviciach vy. A takýto návrh zákona sa akejkoľvek opozícii, či už ste to vy alebo my, veľmi zíde, aby si mohla plniť svoju prácu. Ďakujem veľmi pekne. Na vaše vystúpenie zareaguje s faktickou poznámkou. Zareagujú dvaja páni poslanci. Končí možnosť prihlásiť sa s faktickou. Pán poslanec Vyskupič, nech sa páči. Ďakujem. Tie príklady sú dôležité, keďže exempla trahunt, takže máme neblahé skúsenosti s tým, že ja si pamätám asi najviac z poľnohospodárskeho výboru, kedy po opakovaných žiadostiach o výkon poslaneckého prieskumu bolo toto opozícii znemožnené. Myslím si, že tak ako som uvádzal v tom úvodnom slove, že okrem funkcií ústavodárnej a zákonodárnej je veľmi dôležitá funkcia kontrolná. Ako má poslanec napĺňať svoju kontrolnú funkciu, ak je jeho zámer pod hlasovaním väčšiny? Skúsme si to teda voľne predstaviť pri návrhoch ústavných alebo návrhoch obyčajných zákonov. Skúsme si predstaviť, že to, že by poslanec mohol podať vôbec zákon, by mu musel schvaľovať plénum Národnej rady alebo niekto vo výbore. Myslím si, že iniciovať poslanecký prieskum a aj ho vykonať je z hľadiska plnenia funkcií Národnej rady, a to v miere kontroly, základným pilierom fungovania parlamentnej demokratickej republiky. Preto dlhá debata, tento návrh zákona si myslím, že už 1,10 ročie do pléna Národnej rady chodí a myslím si, že už konečne by sme mali nájsť politickú vôľu na to, že Národná rada by mala mať funkciu kontrolnú a mal by ju kto iný vykonávať ako samotné poslankyne alebo samotní poslanci. Takže ďakujem za príklady aj z iných výborov za posledný čas a dúfam, že sa nájde tá potrebná politická vôľa a tento zákon prejde.